360 eur za jedlo v Londýne na 5 dní. Toľko by ma to stálo, ak by som sa každý deň stravoval len v reštauráciách. Dosť veľa, čo? Preto ak chcete ušetriť za jedlo, je dobre to kombinovať. Práve anglické raňajky ochutnám podniku Euston Flyer, kde ma prekvapila milá česká obsluha, pekné priestory, ale aj cena. Za takéto raňajky miniame 42 eur, zatiaľ čo za tieto spotravy na 5 dní 35. Na večeru som skúsil Crazy Salad, jedna z tých lacnejších reštaurácií v meste s dobrým hodnotením a jedlom. Odchádzame spokojní, ale ľahší o ďalších 40 eur. Iné dni ušetríme vo fast foode či street foode, ako tu v Notting Hill, kde som si dal výbornú paelu za 10 eur a mal som dosť do konca dňa. V Londýne je kopec kaviarní a prevádzok, kde si viete dať niečo malé za 5 libier, alebo skúste známu Fortitude Bakery, kde na vás čaká táto obrovská buchta. Aj za lacno sa dá dobre nájsť a namiesto 360 eur za jedlo míňame približne 150. A čo vy, koľko peňazí prejete na výlete? Napíšte koment a sledujte.